Čaute makery! V tomto videu som si pre vás pripravil špeciálnu 3D tlačiareň, ktorá by určite potešila každého 3D tlačiara. Jedná sa o Ultimaker S5, ktorú mi zapožičala spoločnosť Admasys, za čo jej patrí veľká vďaka. Na Ultimaker S5 sa toho dá vytlačiť veľmi veľa, veď sami môžete vidieť toto veľké množstvo rôznych vytlačkov, ktoré som na uvedenej tlačiarni vytlačil. A ako to celé prebiehalo, tak na to sa poďme spolu pozrieť. Začnime teda vybálením 3D tlačiarne, ktorá je riadne zabezpečená proti poškodeniu počas prepravy, čo je samozrejme veľmi dobré. V príslušenstve tlačiarne môžete nájsť kalibračné dokumenty a nejaké ďalšie informačné brožúrky. Bezpečne zabalené je tam sklo a pod ním nájdete tlačové hlavy, mazadlo, lepidlo, USB kľúč, ďalšie mazadlo, kalibračnú kartu, držiak cievky filamentu, náradie a LAN kábel. Ďalej je potrebné umiestniť boudeny na správne miesta a trochu ich zorganizovať. Potom nasadíme držiak cievok filamentu, pripojíme ho do správneho konektora a odstránime zostávajúce istiace prvky, kde som sa trochu zasekol, pretože som nevedel, ako ich mám z dverí vybrať. Buď som to prehliadol v návodoch, alebo to tam nikde nie je uvedené. Našťastie však stačí trochu pohnúť rozumom a hneď to ide ľahšie. Po vložení sklenenej podložky som pre istotu vykonal poslednú kontrolu, kde som objavil ešte jeden zabudnutý zaisťovací prvok. Je pravda, že v návode sa uvádza, že pred prvým zapnutím je potrebné odstrániť všetky zaisťovacie prvky, avšak túto konkrétnu zaisťovaciu pásku som však v návode nikde nevidel uvedenú. Ešte že som si ju všimol pri poslednej kontrole. Po zapnutí vypínača sa tlačiareň nabutuje približne za 1 minútu. Automaticky sa spustí úvodný sprievodca nastavením, ktorého väčšinou stačí jednoducho odklikať tlačidlo Next. Žiaľ, slovenský a ani český jazyk nie je v menu dostupný, ale pre väčšinu mladšej generácie to nie je žiaden problém. V tomto momente som sa trochu zamotal, pretože úvodný sprievodca tlačiarne ma smeroval na vloženie tlačovej hlavy BB, ktorá sa používa pre podporný materiál PVA, ktorý som však v tej chvíli nechcel použiť, pretože som chcel tlačiť len z PLA. Voľbu tlače z PLA u oboch hlav však sprievodca neumožňuje, preto je ho v tomto prípade potrebné zrušiť a pokračovať manuálne ďalej. Pre tlačovú hlavu BB sa odporúča používať len PVA materiál, preto sa pri nevhodnom detekovanom filamente zobrazila žltá bodka. Určite je vhodné pozrieť si úvodné inštruktážne videá od Ultimaker ešte vopred, čím si urobíte nejaký základný prehľad o tom, čo a ako môžete urobiť na vašej novej 3D tlačiarni. Introducing the Ultimaker S5 Pro Bundle. Na základe informácií z inštruktážnych videí som sa posunul ďalej, čiže vrátil som späť tlačovú hlavu AA a spustil som Wi-Fi nastavenia pre spárovanie počítača s 3D tlačiarňou. To prebehlo hladko, pretože sa stačilo z počítača pripojiť na vytvorený hotspot 3D tlačiarne a ďalej tlačiareň pripojiť na domácu Wi-Fi. Následne som zaviedol filament a pre istotu som na tlačovú podložku aplikoval lepidlo, čím som zvýšil prílnavosť sklenenej podložky na prvú vrstvu tlače.
Ďalej nasledovala inštalácia softvéru Cura, ktorá je potrebná na vytvorenie tlačových príkazov pre 3D tlačiareň a pridanie samotnej tlačiarne. Tu mi však žiadnu 3D tlačiareň na sieti nenašlo a tak som musel postupovať podľa inštrukcií z pomocníka. Našťastie stačilo pridať tlačiareň cez IP adresu, ale aj tak bolo odporúčané vykonať aktualizáciu firmwareu, keďže ten môj v tlačiarni bol starší ako aktuálny. Zadaním IP adresy tlačiarne sa mi ju do Cura podarilo pridať a následne som mohol pripraviť tlač. Dobrou správou je, že Cura je dostupná aj v českom jazyku, čo určite niektorým užívateľom zjednoduší používanie tohto softvéru, hlavne počas všestranných možností nastavenia tlače. Po načítaní modelu mi bolo oznámené, že mám starú verziu Cura, takže som si dal stiahnuť aktuálnu a zatiaľ som sa pozrel na ďalšie dostupné funkcie, ktoré nám Ultimaker prináša. Jednou z tých potešujúcich je možnosť správy svojich 3D tlačiarní priamo cez internet použitím Ultimaker Digital Factory, ktorá nám okrem iného umožňuje vykonať aj aktualizáciu firmwareu, čo sa však v mojom prípade nepodarilo ani po hodine čakania, a tak som si stiahol stable verziu firmwareu z webu a vykonal som aktualizáciu cez USB kľúč. Už v aktuálnej verzii softvéru Cura som si na druhý pokus načítal testovací model a spustil som 3D tlač, tento raz už úspešne. Veľmi zrýchlené video z procesu tlače vyzerá nasledovne. Dúfam, že v budúcnosti budú 3D tlačiarne tlačiť aj takto rýchlo. Vytlačený 3D model je v celku dobrej kvality a nejakomu nemám čo extra vyčítať. A keďže jednofarebná tlač prebehla v poriadku, tak som skúsil pridať aj druhý filament v inej farbe a spustil som dvojfarebnú tlač náhodne zvoleného 3D modelu, ktorý bol pre duálnu tlač pripravený. Môžete si všimnúť, ako funguje farebná 3D tlač, respektíve prepínanie tlačových hlav, kedy po vytlačení vrstvy z jednej farby sa tlačová hlava posunie na pravú stranu, kde mechanicky prestaví výšku jednej tlačovej hlavy o kúsok vyššie, čo sa dorovná posunutím tlačovej podložky rovnako nahor. Vtedy začne tlač druhej farby. Je to vcelku veľmi jednoduché a elegantné riešenie. Medzi tým som vykonal aktualizáciu firmwareu aj na najnovšiu verziu skrz Cura, respektíve Ultimaker Digital Factory, čo už prebehlo úspešne za niekoľko málo minút. Po prvej úspešnej dvojfarebnej tlači som sa pustil do tlače ďalších modelov. Prvým väčším bola červená váza a biela váza, ktoré ma zaujali svojim dizajnom a samozrejme oba modely boli pripravené pre duálnu tlač. Točiace sa modely sú v pôvodnom stave, ako keď ich vytiahnete z tlačiarne, čiže sú neočistené od rôznych pavučín a nečistôt, ktoré vznikajú počas tlače. Na tejto červenej váze môžete v ľavej časti vidieť čierne vyčnelky, ktoré vznikajú ako nežiaduci efekt počas tlače. Odstránenie takých nedokonalostí tlače nie je nejako zložité a buď ich odstránime odrezaním alebo rozstavením pomocou horúceho vzduchu. Aj napriek spomenutým nedokonalostiam je kvalita tlače veľmi dobrá a porovnateľná s inými kvalitnými 3D tlačiarniami. Už dávnejšie sa v komunite 3D tlačiarov vyskytol 3D model zvaný Hairy Lion, ktorý som si chcel vždy vytlačiť a teraz som mal tú možnosť, takže tohto vlasatého fešáka som bez váhania vytlačil, čo sa mi podarilo na jednotku, aj keď to možno na prvý pohľad nevyzerá, keďže sa schováva v tejto škrupine, ale tu stačí jednoducho odrezať, z trapatého leva vybrať a potom ho pred prúdom horúceho vzduchu trochu očesať. Ale neberte to doslovne, pretože pri použití hrebeňa by to skončilo veľmi zle. Ideálne je použiť svoje prsty
a jemne mu jeho hrivu napraviť do nejakej priateľnej podoby, i keď to vôbec nie je jednoduché. Čo teda na to hovoríte? Môže byť? Pred časom som na internete videl 3D model Moai sochy z Veľkonočných ostrovov, ktorý sa mi v celku zapáčil, a tak som si na skúšku vytlačil menší kus, ktorý sa ozaj vydaril. A keďže kombinácia farieb a dizajnu ma veľmi očarila, tak som využil potenciál tejto priestrannej tlačiarne a vytlačil som aj väčší model. Je to naozaj krásny dizajnový kúsok. Keďže tento Ultimaker môže tlačiť z 2 filamentov, tak som sa snažil vytlačiť čím najviac dvojfarebných modelov, takže občas to boli aj takéto farebné čudá. Výhodou tejto tlačiarne je, že priebeh tlače môžete sledovať cez apku v mobile prostredníctvom stavanej kamery, čo je určite veľká pomoc. Tlač môžete zastaviť odkiaľkoľvek, kde máte funkčný internet, i keď je pravda, že spojenie tlačiarne s apkou je funkčné len na lokálnej sieti, ale pri použití VPN alebo presmerovaní portov sa to dá obísť. Prípadne je možné využiť webovú variantu Ultimaker Digital Factory. U väčšiny 3D tlačiarní je potrebné dodatočné kamery a ovládanie dorobiť, čo v tomto prípade odpadá. Okrem toho tu vidíte históriu tlače a ďalšie informácie o 3D tlačiarni. Za takúto fičúru naozaj palec hore. Pred sviatkami Veľkej noci som si vytlačil takéto pekné veľkonočné vajcia, kde som skúsil aj testovací MakerMuse Easter Egg, ktorý sa síce vytlačil veľmi pekne, ale rovnako ako aj pri predchádzajúcich 3D tlačiarniach sa pohyblivé časti nechceli od seba odlepiť a bolo ťažké ich nejako rozdeliť, respektíve odrezať. Nakoniec sa to nejako podarilo a vyzerá to vcelku pekne. Druhým veľkonočným bolo viničové vajce, ako ho teda nazval jeho autor, ktoré sa vytlačilo úplne bez problémov a takmer dokonale. Pri treťom vajci sa mi nejakým nedopatrením minul červený filament, ktorý som vymenil za filament od iného výrobcu, takže odtieň červenej už nebol totožný, čo aj bolo vidieť na vytlačenom objekte, ale aj napriek tomu je to pekný model. Toto ďalšie čudo je vlastne kvetináč, ktorého inšpiratívne fotky aj s kvetinami nájdete v linku na 3D model. Jednu malú pripomienku mám aj na ovládanie 3D tlačiarne z menu displeja, kde mi chýba možnosť opakovanej tlače toho, čo som už vytlačil, respektíve postačovalo by aj to, čo som práve vytlačil. Áno, je to dostupné v appke alebo opätovným kliknutím zo softvéru Cura, ale pri niektorých nevydarených začiatkoch tlače či pri potrebe opätovnej tlače by sa proste hodilo kliknúť v menu možnosť znova vytlačiť a mal by som ušetreného trochu času. Vzhľadom na vcelku veľký tlačový priestor som sa rozhodol vytlačiť si tohto známeho spievajúceho draka vo väčšej mierke, ktorý sa dá vytlačiť bez podpor, čím šetríme čas tlače, čo sa mi aj podarilo a myslím si, že tento model je ozaj veľmi krásny. Pri niektorých modeloch by sa hodilo mať k dispozícii aj tretí filament ako podporný materiál, ktorý sa dá ľahko odstrániť,
ale to sme už asi pri inej kategórii 3D tlačiarní. Okrem PLA materiálu som vyskúšal aj tlač z polypropylénu, ktorý je ohybný a podobný gume, kde som pre lepšiu priľnavosť výtlačku na tlačovú podložku použil špeciálne lepidlo na polypropylén, kde výtlačok držal perfektne a po ochladnutí podložky sa dal z neho po troche snahy odstrániť. Uznávam, že pre tento ohybný materiál som zvolil nesprávny model, ale pre ukážku ohybnosti to nepostačuje. V tlačiarni je možné pridať aj horné krytovanie s aktívnou filtráciou, ktorá vás chráni pred nežiaducimi výparmi a zároveň vám napomáha počas tlače s materiálmi, ktoré sú náchylné na prúdenie chladného vzduchu. Udržanie vyššej a kvázi nemennej teploty vzduchu v tlačovom priestore sa mi počas tlače osvedčilo, napríklad pri tomto ďalšom čude, čo je vlastne základ pre dizajnovú lampu. Pri kombinovaní rôznych tlačových materiálov sa ľahko stane to, že spolu vôbec nemusia držať, čo môže byť aj prospešné, ako napríklad v tomto prípade, kedy sa brím oddelil úplne sám. Tento raz som využil celkovú plochu tlačovej podložky a vytlačil som si naše slovenské najvyššie vrcholy. Áno, správne ste uhádli, sú to Vysoké Tatry. Samozrejme som nezostal len pri tlači dekoračných somariniek, ale skúsil som aj niečo užitočnejšie, ako napríklad tlač s podporným materiálom, ktorý sa dá ľahko odstrániť rozpustením vo vode alebo v lemonesole. Tu som najskôr skúšal hyps materiál použiť ako bežný tlačový materiál, pretože som chcel využiť jeho žltú farbu, lenže hyps materiál sa extrémne zmršťuje a nebolo možné s ním tlačiť ploché modely, na ktorých nie je medzi sebou žiadne prepojenie, ktoré by hyps držalo prilepený na podložke. Rovnaký problém sa mi ukázal pri pokuse o vytlačenie hyps ako podporného materiálu, ktorý sa proste od podložky počas tlače odlepil. Musel som použiť brim z PLA materiálu, aby sa časti modelu lepšie prilepili k tlačovej podložke. V prípade tohto modelu bol použitý PLA a hyps, ktoré medzi sebou nedržia, takže stačilo hyps v celku jednoducho odstrániť odtrhnutím od PLA, čiže nebolo potrebné míňať leptací roztok. Kdežto pri tomto psíkovi bolo potrebné hyps materiál vyleptať v lemonesole, respektíve v pomarančovom oleji, ktorý je čiastočne nebezpečný a preto je potrebné s ním narábať opatrne. Okrem toho je nutné použitú tekutinu bezpečne a ekologicky zlikvidovať, takže leptanie pod pier z hyps nie je zrovna moc praktické. Všimnite si, že na modeli zostali kúsky hyps materiálu, ktoré by sa možno dali odstrániť opätovným ponorením do pomarančového oleja, ktorého som však už viacej nemal. Druhým podporným materiálom bol PVA, ktorý sa dá rozpustiť vo vode. V tomto prípade som vytlačený model ponechal vo vode asi hodinu, kedy ešte nebol kompletne rozpustený a na dne nádoby zostal takýto gel, ktorý by som skôr nazval sopel. Pridal som čistú vodu, v ktorej som model ponechal 24 hodín, čím som zabezpečil kompletné odstránenie PVA materiálu. Výsledný model vyzerá v celku priateľne, i keď k dokonalosti to má ešte ďaleko. Počas tlače s filamentom staršieho roku výroby sa mi stalo, že tlačiareň zobrazila chybu o žiadnom filamente, i keď filament bol vťahovaný do tlačiarne. Problém bol asi v tom, že filament bol navohnutý a flow senzor ho vyhodnotil ako žiadny.
Postupoval som teda podľa pomocníka a vypol som flow senzor, čím som obnovil a zachránil aktuálnu tlač. Okrem toho sa dá veľmi ľahko rozpoznať navlhnutý filament, stačí len počúvať pukanie bubliniek. Ak pravidelne sledujete moje videá, tak určite spoznávate tento stojan na fľaše zvaný bodyshot, pomocou ktorého môžete cez internet nalievať svojmu kamarátovi. Aj bodyshota som tlačil na Ultimaker S5. Ak ste spomenuté video náhodou nevideli, tak klikajte na link vpravo hore alebo v popise tohto videa. Ako Ultimaker S5 zhodnotiť? Určite môžem povedať, že táto 3D tlačiareň je naozaj iná liga. Je veľmi ťažké ju porovnávať s inými lacnejšími tlačiarňami, ktoré má väčšina z nás doma. Ono to ani nie je úplne fér porovnávať také rozdielne cenové kategórie tlačiarní, keďže účel ich využitia je rozdielny. Táto tlačiareň je vhodná hlavne tam, kde sa bude naozaj často využívať, čiže napríklad do firmy, ktorá potrebuje často tlačiť diely s použitím rozpustného podporného materiálu a bez potreby strácania času so servisovaním tlačiarne. Celkovo je môj dojem taký, že Ultimaker S5 je proste vynikajúca tlačiareň. Samozrejme je tu niekoľko záležitostí na zamyslenie sa, ako napríklad to, že tlačiareň tlačí z 3 mm filamentu, čo je pre nás hobby tlačiarov skôr nevýhoda, keďže používame 1,75 mm filament, ale tí z nás, ktorí začali s 3D tlačou už dávnejšie, keď bola 3D tlač veľmi málo verejne známa, tak sme tak či tak fičali na 3 mm filamentoch, keďže tie prichádzajú z priemyslu. Až neskôr sa začal používať tenší filament. Pri tejto 3 mm tlačiarni som mohol minúť moje staré 3 mm filamenty. Jednou z malých nevýhod, teda aspoň pre mňa, je sklenená podložka, keďže ja som na tlačiarni skôr tlačil samé hovadinky, ktoré sa ľahšie odstránia z ohybnej podložky ako zo sklenenej. V mojom prípade bol problém s CP materiálom, kde som si pri pokuse o odtrhnutie výtlačku z vychladeného skla tento výtlačok pokazil. Napriek uvedenému hodnotím túto tlačiareň veľmi kladne a určite by som ju chcel vlastniť. Ak by ste teda mali záujem o takýto alebo podobný Ultimaker, tak určite navštívte stránky spoločnosti Admasys, kde nájdete širokú ponuku 3D tlačiarní a príslušenstva. Keď si to celé zhrnieme, tak tlačiareň môžem nechať tlačiť bez osobného dozoru, kedy stačí len vzdialený dozor, s čím teda súvisí apka a vstávaná kamera, proste super. Ďalej na to nadväzuje Wi-Fi, čo je tiež dobrá vychytávka. Rovnako spomenutý podporný materiál, ktorý môžem jednoducho rozpustiť vo vode, v porovnaní s Hyps materiálom, čo je fakt perfektné. S tým teda súvisí tlač z dvoch farieb, kde máte široké využitie hlavne dizajnových prvkov. Okrem toho má tlačiareň pevný rám, čiže priemyselné vyhotovenie, za čo dávam palec hore. A okrem toho v celku známy software Cura, ktorý je veľmi dobrý slicer. No a teda čerešnička na záver, že tlačiareň vyzerá ozaj veľmi krásne, takže neváhajte si ju kúpiť. Ak náhodou máte nejaké skúsenosti z Ultimaker S5 a radi by ste sa s nami o ne podelili, tak ich neváhajte napísať do komentárov. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, tak mu nezabudnite dať like alebo sa prihlásiť na odber ďalších videí kliknutím na ikonku 3D Guru v pravom dolnom rohu tohto videa. Takže teším sa na vás v mojom ďalšom videu. Majte sa pekne, váš 3D Guru Juraj. Čaute.